Dámy a páni, po vystúpení Mikulca musí byť každému jasné, že on už ani jeden deň nemôže byť ministrom, pretože zo Slovenska urobil migračný koridor. On, ktorý nemal problém terorizovať počas covidu ľudí, keď dával na okresoch, dával hliadky, ľudia sa bali chodiť pozerať svojich rodinných príslušníkov, či náhodou nie sú kilometr v inom okrese. Tak on nám tu dnes v tom vystúpení vlastne povedal, že s migračnou krízou on nič robiť nebude. Každý jeden Sýrčan, každý jeden Afričan, ktorý sa sám seba deklaruje, že Sýrčanom, a my dnes nevieme to ani overiť, odkiaľ prišiel, len stačí, keď povie toto jedno slovo. Každý jeden, ktorý prišiel z Maďarska a chodí drvivá väčšina ich z Maďarska tu ilegálne, pretože mal povinnosť ten človek požiadať o azyl v Maďarsku. To znamená, keď prešiel Maďarskom a prišiel sem, je tu ilegálne. A každý štát, ktorý má svoje hranice, tak si ich musí chrániť. A vidíme Česi a vidíme Rakúšania, onedlho som presvedčený o tom, že Poliaci nám ukazujú, ako sa hranice majú strážiť, pretože štát bez hraníc nie je štátom. A keď jednoducho z Maďarska sem chodia tieto obrovské húfy ilegálnych migrantov, jednoducho je našou povinnosťou tie hranice úplne rovnakým spôsobom kontrolovať, ako to robia Češi voči nám alebo Rakúšania. Mikulec s Hamranom rozvratili policajný zbor, nemajú personál, nevedia práve preto nikoho nikde nasadiť. Tú armádu, ktorú z Čaputovo zneužívali na vytieranie tyčinek do nosa, tak zrazu tú armádu nevedia použiť na chránenie našich vlastných slovenských hraníc. A práve preto ja tiež vyzývam nielen poslancov za Olano, ale aj za Smerodinu, aby jasne sa postavili k Mikulcovi, pretože Slovensko je v totálnej deštrukcii z pohľadu aj bezpečnosti. To, že nám tu nejaký krčmery povie, že on tam identifikuje zápaly plúc, poprvé neviem, jak to robí, ale po druhé povedal, že každý druhý z nich má zápal plúc. Vy tu necháte behať so zápalmi plúc, s respiračnými ochoreniami týchto ľudí, o ktorých nič neviete. Keď si to zopakujeme, tak celý ten migračný proces prebieha dnes tak. Príde kdokoľvek, povedzme z Afriky, musí povedať, že je zo Sýrie. Keď povie, že je zo Sýrie, nemá žiadne doklady, nemá nič, len povie nejakého, čo ide s ním, že áno, my sme zo Sýrie. Prídu, keďže Hamran s Mikulcom nestrážia južné hranice slovenské, tak prídu po väčšine z tej južnej balkánskej cesty. V momente, keďže my ich nezachytíme na juhu, oni vstúpia na naše územie a už ich nevieme nikdy zo slovenského územia dať preč. Následne sa pokúšajú ísť do Čiech, pokúšajú sa ísť do Rakúska, postupne sa tlačia do Polska, takže Poliaci očakávam každú chvíľu zavrú hranice nám tiež. A keďže oni si svoje hranice strážia, tak tí ľudia zostanú tu a my už ich nemieme vrátiť Maďarom. A miesto toho, aby sa toto riešilo, že sa dala armáda na juh Slovenska, na hranice, ale nie kvôli Maďarom, ale kvôli tým, ktorí sa tvária, že sú imigranti a povedia, že sú len zo Sýrie, to je jediná veta, ktorú potrebujú povedať, tak miesto toho, aby sme my robili toto, tak jednoducho dnes Hamran hovorí, že treba nájsť celoeurópske riešenie, prosím vás pekne. Takže my máme byť obetný baránok, my máme mať čierneho Petra, tu sa to má celé kumulovať, tu majú všetci zostávať, kým sa nájde nejaké celoeurópske riešenie, ktoré už sa nenašlo 15 rokov. A ja sa vôbec nedivím Orbánovi, že už tak nestraží ani on tie hranice ako niekedy, pretože bol zlý. Vtedy, keď bola najväčšia vlna imigračná, tak každý si obtieral ústa o maďarského Orbána, že čo si to tam dovoluje, aké tam ploty postaval. Toto je jediná cesta, ale nie to, aby sme my dovtedy, kým sa nájde to celoeurópske riešenie, boli tí, ktorí tu budeme všetko musieť kumulovať. Takže ja vyzývam aj touto cestou. Mikulec sa mal sám už zobrať a odísť. A keďže to neurobi, tento parlament ho musí odvolať. A preto aj Saska by sa mala prestať schovávať a prísť zahlasovať.